Na tejto konferencii som kvôli tomu, že som hepatológ zároveň. Už niekoľko rokov, je to jedna z prvých spoločností mimochodom, ktoré spozorovali, že na Slovensko sa valí tsunami chorôb pečene. To tak nebolo a je to v podstate sa dá povedať, že každým rokom viac a viac. My to okrem iného vidíme na programe transplantácií pečene. Pre tukovú chorobu pečene sme alebo poviem to tak, že v začiatku nášho transplantačného programu transplantovali veľmi zriedkavo ľudí. A dnes sa to stáva aj vo svete a postupne aj u nás máme to spočítané. Hlavná choroba. A to je práve to, čo dopadne aj na všeobecných praktických lekárov a chceli by sme, aby sme ľudí neidentifikovali v štádiu, keď sa tá choroba prejaví, čo je obvykle po trvaní určite nad 10 rokov a mnohokrát po 20 rokoch. Čiže je tam obrovský priestor na to, aby sme ju zistili skôr, než má už mnohokrát nezvratné následky. No a ten, kto by toto mohol urobiť, je práve všeobecný praktický lekár. A celá naša spoločná snaha, ktorá už trvá niekoľko rokov, je nájsť taký spôsob, aby na jednej strane to teda zachytilo tých pacientov, ktorí to najviac potrebujú. To je určitý typ, nazvime to výskumu, ktorý predsa len je pre krajinu špecifický. Ja neviem, rôzne etnické skupiny, rôzne časti sveta majú rôzne rizikové faktory chorôb pečenia. My by sme chceli vypátrať na Slovensku, aby sa nemusel robiť screening, aby sa nemusel robiť vyšetrovanie úplne u každého jedného človeka, lebo to je nemysliteľné. Kapacitne sa to nedá stihnúť. Tak nájsť nejaký portrét človeka, ktorý je v riziku, že príde do ambulancie všeobecného praktického lekára a jemu ťukne, tento by mal byť vyšetrený aj na pečeň. A potom sa snažíme, a to je druhá kapitola, podľa tých výsledkov. Z výsledkov by malo jasne pre toho lekára, aby nemusel sa učiť novú kapitolu hepatológie, vyplynúť, ak má túto hodnotu takú a takú, tak stačí, keď sa vyšetrí o 3 roky znova a medzi tým je vo veľmi nízkom riziku. Keď má tú hodnotu takúto a takúto, tak s ním chvíľku pohovorím o tom, ako ochraňovať svoju pečeň a vidím ho o rok, o 2. A keď má nejakú hodnotu nejakého vyšetrenia takúto a takúto, tak ho hneď odošlem k odborníkovi. To je náš taký spoločný cieľ.